Vážení diváci, dobrý deň. Vítame vás v relácii slovenskej reči. V sobotu 15. apríla v galérii Slovenského národného domu v Kisáči prebiehalo slávnostné otvorenie výstavy Pavla Chrťana. Tentokrát bola predstavená jeho maliarska tvorba. Kisáčan Pavel Chrťan, ktorý sa zaoberá carving umením, zhotovuje aranžmány predovšetkým z ovocia a zeleniny, ale sa zároveň prejavuje ako umelec vo viacerých oblastiach, okrem iného v dekorovaní v kulinárstve a v úžitkovom umení. Vyfarbuje kraslice a iné predmety. Ale svoju šikovnosť a lásku k umeniu odnedávna začal prenášať štetcom na plátno. A tak už vytvoril množstvo prekrásnych obrazov, ktoré znázorňujú slovenskú tradíciu, obyčaje, slovenské ľudové kroje, ale aj prírodu z rôznych kútov Vojvodiny. Svoje prvé maliarské dielo v technike olej na plátne vzniklo na podnet práve jeho kamaráta Martina Papa z Padiny. Na úvod výstavy všetkým prítomným prihovoril sa Pavel Surový, pokrajinský poslanec a podpredseda Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Pavel Chrťan, ako vidíme, je známy, nielen v Srbsku, ale v zahraničí, ako šéf majster carvingu. Aj teraz, keď som bol v Šapci, tak hneď či poznám Pavela Chrťana. Viacerí ho sledujú jeho prácu a najmä táto nová práca aj mňa obdivuje, keďže vidíme na týchto všetkých jeho maľbách kroje, našu slovenskú identitu, slovenský predok, ale vidíme najmä to, čo Pavel Chrťan robí, že nielen prezentuje Kisáč vo svetových ráncoch, ale prezentuje týmito obrazami, by som povedal, všetkých nás Slovákov, lebo vidíme tu aj padinské kroje, pazovské kroje, ložianske, kisácké za nami, celenžské a tými príbehami, ktoré spália, približuje nám ten príbeh dávnych čias na jeden taký svojský spôsob. Ďalej chcem povedať, že je členom Umeleckého spolku Michala Geržu a my sme tento rok ako Národnostná rada podporili tento spolok a taktiež sme podporili aj Pavelovú výstavu, nezištne nášho Kisáčana. Teší ma, že Umelecký spolok má takéhoto člena, s ktorým sa môže píšiť, môže byť na ňo hrdý. Načím, aby Pavel s touto výstavou vycestoval po všetkých slovenských dedinách, aby videli túto výstavu a najmä, aby videli jeho všestrannosť. Tá všestrannosť je naozaj bohatá a by som povedal, že jemu sa zaďakoval, jeho rodine, že ho podporuje, že Pavel Chrťan popri všetkej svojej práci a dennej práce stíha ešte takto tú umeleckú vlohu, ktorú má vyjadrovať na takýto pestrý, krásny spôsob. V mene Umeleckého spolku inzitných maliarov Michala Geržu z Kisáča prihovorila sa Anna Chrťanová. Ďakujem. Náš umelecký spolok Michala Geržu z Kisáča práve tento rok oslavuje 10 rokov pôsobenia. Spolok pozostáva z 12 dospelých členov a 17 drahokamov, mladých umelcov a dúfame sa, že sa nám ešte pripoja ďalšie kisácké usilovné ručičky. Dovolím si pripomenúť, že sme v rámci spolku nedávne realizovali humanitárnu akciu práve aj s najmladšími umelcami pri oslavách Veľkej noci. Máme nádej, že sa nám aj do budúca budú dariť rôzne aktivity na všeobecnú radosť Kisáčanov. Jeden z našich usilovných členov je práve Pavel Chrťan. Pavel je našim členom od roku 2017. Jeho ostré oči a presné ruky namaľovali tretiu samostatnú výstavu prekrásnych obrazov Pálko v mene Umeleckého spolku a vo vlastnom mene blahoželáme a prajeme, aby si maliarstve zotrval a želáme ešte veľa bohatých rokov v našom spolku Michala Geržu. Výstava obrazov patrí do zaznamenávania oslav 250 rokov príchodu Slovákov do Kisáča. Z tejto príležitosti v krátkosti slovo oslavám venoval čestný predseda Matice slovenskej v Srbsku a predseda Kisáčskeho miestneho odboru Matice slovenskej Rastislav Surový. Týchto 50 rokov snažili sme sa to, čo sme prežili, zapísať, lebo to, čo je zapísané, je pre terajšie generácie, je pre
našich potomkov, budúce generácie. A po 10-ročnej práci, vďaka aj tu na prítomnému pánovi Valencíkovi, sa nám podarilo vytlačiť zborník Kisáč 1773 2013, kde máme zhrnuté všetky údaje od toho prvého roku, keď prišli Kisáčania do Kisáča do 2013 roku. A ak sa nám podarí, chceli by sme urobiť ešte prílohu, a to 2013-2023, ale je to otázne. Kde by sme našli peniaze, ako by sme našli príspevky, ktoré by sa písali. V rámci toho jubilea je vydaná aj jedna vzácna kniha. Je to matičný turnaj v malom futbole o putovný pohár veľvyslanca Slovenskej republiky, ktorú sme vydali spoločne ja a nebohý Paľko Pálik, a patrí mu úprimná vďaka, že po dlhoročnej práci všetky tie vzácne dokumenty, ktoré Pavel má o futbolovom klube Tatra, sa zachovali. Vydali sme dve publikácie, to je 245. výročie a 250. výročie. Tu by vám ja nečítal hrbu údajov, aby to nevypadla hodina z jepisu, ale tu nám máme záznamy, krátke, v slovenskom a srbskom jazyku, kde sa hovorí, že čo Kisáčania v rámci tých 250 rokov urobili. Úryvok z knihy Pavel Chrťan Masterchef Carving prečítal samotný autor knihy Martin Prebudila. Tak som pomenoval umelecké sny a skutočnosti Pavla Chrťana. Robiť ako kuchár najčastejšie môže znamenať, že ide o celkom obyčajnú profesiu, ktorá sa môže stať aj úplne neobyčajným povolaním. Často je to povolaním snov, najmä v dnešnej dobe, keď sa kuchárstvo stáva trendom. Známy český kuchár Jaroslav Židek, ktorý už niekoľko rokov pôsobí v špičkových reštauráciách a hoteloch v Bratislave, hovorí, že túto prácu človek buď miluje, alebo ju nemôže robiť. Teraz trochu hovorím o kuchároch, o tom, ako prebiehala tu výstava, na ktorej výstava svoje, zdá sa mi, prvá samostatná výstava. Tchajská technika vyrezávania ovocia a zeleniny je vo svete veľmi populárna a v poslednej dobe je čoraz populárnejšia aj u nás. O tom hovoria aj majstrovské diela Pavla Chrťana, profesionálneho kuchára, majstra rezbárstva, no nie do dreva, ale najčastejšie do ovocia a zelení. V Srbsku je nateraz iba pár desiatok ľudí, ktorí sa zaoberajú touto technikou, a Pavel je jedným z nich, ktorý má za sebou už bohatú skúsenosť, ako by sa tomuto učil v špeciálnych školách v samotnom Thajsku. A on je samoukom. No dnes už vzácnym majstrom carvingu, k tomu je veľmi vyhľadávaný. V roku 2018 v českom Olomouci bol ovenčaný titulom Masterchef Carving. A tak sa jeho dávnejšie sny začali meniť na skutočnosť. Jednou zo zaujímavostí spätých s Pavlom Chrťanom je aj tá, že sa jeho umenie dostalo už aj do diplomovej práce istej študentky pod názvom Slovenská kuchyňa a kuchyňa slovenskej národnostnej menšiny v Srbsku, ktorá bola uhájená 11. februára 2019 na Vysokej škole hotelového manažmentu v Belehrade. Gastronómia. Pri obhajobe komisia si všimla jeho vyrezávanú tekvicu a keď sa z prezentovanej diplomovky bližšie dozvedeli, o čo a o koho ide, tak si nášho Paľka následne pozvali, aby vykonal praktickú prednášku ich študentov. Teraz, už keď je kniha pred vami, ctení čitatelia, dovolím si prezradiť, že keď sme si v lani, teda v lete 2019, v lete pri Paľkovej prvej samostatnej výstave v jeho rodnom Kisáči podali ruky a pevne si sľúbili, že do roka urobíme knihu o jeho doterajšej profesijnej kuchárskej činnosti a umeleckej tvorbe.
Mnohí nám prítomní vrteli hlavou a pohúnkávali, ale náš Párko a knížka, ale to tam bude. Takže pre všetkých tých neveriacich Tomášov do roka proroka a po roku výskoka kniha do roka uzrela svetlo sveta a ako každá vzácna kniha niekde v rukách a duši každého čitateľa tým najväčším duchovným dobrodejním. Túto zvláštnu a nadovšetko pestru a zaujímavú knihu, venovanú dnes už masterchef carvingovi Pavlovi Chrťanovi, predkladáme pre čitateľa v nádeji, že sa nám podarilo aspoň šťastí zdokumentovať a zviditeľniť jeho doterajší prínos k zošľachteniu nášho celkového dolnozemského, kultúrneho a umeleckého dedičstva a života. Báseň Martina Prebudilu uverejnenú v monografii prečítal Kristian Ďurič. Umenie vyrezávania majstra Pavla z Kisáča. Z ďalekého východu rovno do Kisáča, do rúk umného kuchára Pavla Chrťana. Priletelo zvláštne umenie vyrezávania a tak aj na naše sviatočné stoly. Či už slávne tróny, prišli nevídané ozdoby, celé kvetované rozprávky, takmer živé obrazy. Náš povestný šéf kuchár Paľko raz mal taký sen, že sa stane svetoznámym rezbárom. Carving majstrom. Ale nie, že bude riť v zemi, lež do toho, čo nám príroda sama najsladšie a najkrajšie dala. Do zeleniny a ovocia. Z nejednej tekvice, jablka alebo melóna, vďaka majstrovským zručnostiam, v jeho ostrosti, tenkosti a snách vyrástli kvety, ba celé kytice kvetov. Ako keby celý raj len jeho bol. O maliarskej tvorbe Pavla Chrťana hovoril výtvarný kritik Vladimír Valentík z Bašského Petrovca. A ja som vlastne ani nebol veľmi z toho prekvapený, lebo bolo mi na nejaký spôsob logické, že poznám takých ľudí, nie ich je veľa, ktorí vlastne majú mimoriadnu zručnosť, ktorých ruka počúva, to, čo si vymyslia, to ruka urobí, nie ich je veľa, ale Pavel Chrťan určite patrí medzi nich a vlastne preto sa vlastne uplatnil aj v tom orientálnom umení na tejto panonskej rovine s carvingom a dokonca rozšíril obzory nie iba nám, našej malej komunite tu, ale ako sme počuli aj širšie, teda na kuchárskych školách v Belehrade a tomu podobné. Keď však ide o Pavla Chrťana ako maliara, je to vlastne novinka, ktorá niekoho prekvapila, ale mňa znovu neprekvapila. Nebolo to, proste nestálo sa to z dlhej chvíle. Väčšina ľudí má sklony k výtvarnému prejavu a začína maľovať v detstve, potom majú prestávky, majú iné dôležitejšie práce, čo robiť. Potom, keď znovu majú na to čas, tak sa tomu vrátia. Avšak Pavelovo zaoberenie sa maliarstvom je späté s jedným, skoro by som povedal, dramatickým príbehom. Vlastne Martin Pap pochopil zručnosť a možnosti Pavla Chrťana a sugeroval mu, čo sa nevyskúšaš, si maľoval, čo sa nevyskúšaš v maľovaní. Vedľa toho všetkého, s čím sa Pavel Chrťan zaoberá, ako všestranná osobnosť, ktorá sa prejavuje na rôzne spôsoby, nejak dal sa nadať, nech tak poviem, avšak tá rozlúčková dramatickosť chvíle s kamarátom v Padine, mám pocit, že u ňoho zanechala ako citove založenej osobe, že zanechala veľmi hlbokú stopu a vlastne Pavel Chrťan sa nechal, mám pocit, všetko bokom
tej jeseni roku 2021 a vrhol sa na maľovanie. V programe vystúpili manželia Mamojkovci, ktorí duchovnými piesňami skrášili večierok a tak prišli podporiť svojho kamaráta, umelca. Na žitia dráhe na mňa hľadí Pán, vždy zo všetkých ma obklopuje strán. Či ľad, či sneh, či teplý deň, nado mnou Otec drží stráž, to viem. Na štítoch hor, či na dne priepastí, môj Otec nechá ma v nešťastí. Dôveru mám, veď nie som sám, mňa chráni, opatruje lásky. V rámci vernisáže zaznel spev Ani Berediovej zo Selenče v hudobnom sprievode maestra Ondreja Magovského z Kulpína. Kraj
Spevom tiež večierok spríjemnila aj Ľudmila Beredírová-Stopavská. Preletela to na dvor, tam, že býva starodávny frajer. Preletela to na dvor, tam, že býva starodávny frajer. Tak mu ona hrnku dala v okne. Prečo znal starodávnu frajerku? Nevrahal som, ale ju chcem poslúchať. Zvedavý som, že či budem pamätať. Nevrahal som, ale ju chcem poslúchať. Zvedavý som, že či budem pamätať. Dobrý večer, Anička, Manička. Čo vám robí vaša dcera Anička? Nič nerobí, doma leží v koráde. A to všetko, že za tebou panuje. Nič nerobí, doma leží v koráde. A to všetko, že za tebou panuje. Doktora jej radnicu. Zahynúci švanej pane nedajte, kým doktora do Aničky zháňali, 4 sviece pri Aničku horeli. Kým doktora... Na záver sa prihovoril aj autor Pavel Chrčan, ktorý sa všetkým srdečne poďakoval a skromne vyznáva, že má dar od Boha, ktorý chce využívať na potešenie seba a iných. Poďakujem sa Pánu Bohu za dar, ktorý mi dal, mojej rodine za trpelivosť a porozumenie. Všetkým vám, ktorí ste prišli dnes večer, aby sme skrášili túto moju výstavu, všetkým médiám a za priestory Slovenskému národnému domu v Kisáči, všetkým účinkujúcim na akýkoľvek spôsob mi pomohli pri realizácii tejto mojej výstavy, už či spevom, alebo hlasom, alebo nejak inak. Ďakujem vám všetkým. Večer pokračoval vo voľnom rozhovore a pochutnávaní si na kráse umenia. Pozerali si našu reláciu slovenskej reči. Dovidenia o týždeň.